Nazdar, som Battleboy a vítam vás u môjho ďalšieho videa. Dneska to bude špeciál, nebude to recenzia na žiadnu figurku, ale bude to boisko, ako vidíte pred sebou. Krycí názov, neviem, dajme tomu Bitva o Geonosis, keď tu mám aj figurky z Geonosis. Je tu Clone Trooper, je síce iný, ale dal som ho tam, bo mám ho a na Vianoce, neviem, ale možno budem mať nové figurky, neviem, naozaj. A chcem tiež poďakovať, mám celkom, zatiaľ to ide úspešne, pomaly, ale dobre a celkom pozrite, idú ďalej a môžeme ísť na podrobnú prehliadku, takže ideme na to. Tak, dúfam, že sa vám páčilo. Ak áno, dajte like, dislike. Budem rád a uvidíme sa pri ďalšom videu a s Bohom.